Přejeme hezké ráno z Frekvence 1. I dnes jsme na vás, přátelé, 3. Alžběta Ferencová je tu s námi. Dobrý den. Dobrý den. Krásné ráno, známá pod uměleckým jménem Zea. Slovenská herečka, tanečnice, modelka. Čekáme, jestli to bude ve slovenštině, ale bude. Ano, bude to v slovenštině. Já koukám, jestli to kopíroval někde z Wikipedie, viď? Jo. Je slovenská zpěváčka, televízna herečka, tanečnica, modelka. Takhle jsi to měla přečíst. Tak, ano. This is Zea. Chyba tam, ale tá Wikipedia robí veľké chyby. Chyba tam najhlavnejšia moja činnosť, čo je spev. To je speváčka. This is Zea. Ano. To je váš Instagram. My se našich hostů občas ptáme na přezdívky. Tak kdo je Zea? Nebo proč Zea? Kde se vzala Zea? Nie je to až taký zaujímavý príbeh, ako si niektorí niekedy myslia, ale veľmi v rýchlosti a v skratke. Ja som asi pred 7 rokmi práve v rámci tej hudobnej kariéry a chvíľu zotrvávala v Paríži a mala som tam proste podpísať nejaký hudobný deal. A bola to vtipná situácia. Proste sa na mňa všetci v tom štúdiu pozreli a povedali mi, že sa proste nemôžem volať Alžbeta Ferencová. Francúzi, jo. No, že to proste nejde. A ja milujem svoje meno a milujem kam všetko som s ním, alebo čo všetko som s ním dosiahla, ale tá Zea vlastne vznikla vtedy v tom Francúzsku s tým, že vlastne moja hudba je v angličtine a nie len v angličtine, ale vtedy bola. A takže sa to vymýšľalo, vzniklo to veľmi, veľmi rýchlo, len sa vyhodili všetky písmenka možné z Alžbety a mekčenie a ostali tam iba písmenka Z, E a A a vlastne som si to tam opakovala a vlastne to tam vzniklo na mieste a bala som sa, ako to ľudia príjmu a prijali to vlastne veľmi dobre a zároveň mi tá Zea aj otvorila takú kariéru, keď som sa vlastne presťahovala do Českej republiky a začala som tu ako keby na novo alebo naplno robiť tú hudbu. Takže i u nás zní Zea líp. Jako než Alžběta, evidentne, jo? Alebo teda minimálne sa to akože ujalo a sú ľudia v Čechách, sú niektorí ľudia, ktorí netušia, že sa volám Alžbeta. Takže sa mi už stalo, že sa hovorilo o mne, že Alžbeta a Zea a bola to tá istá osoba. Jakože si mysleli, že ste prišli dvě, jo? Áno, akože že sa rozprávalo o dvoch. Ano, dnes rozhovor ve 4 tedy, Alžběta Zea společně s námi. Bětka můžeme říkat? Třeba? Určite. Jo? Jak vám říkali, když jste byla malá? No, akože Betka, no. Betka. V škole teda deti Beta, ale to moja mamina nenávidela, takže... Takže Zea. Áno. Zea spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Tak, začneme správně. Zpěvačka. Tanečnice, modelka, herečka Alžběta Zea Ferencová. Co z toho bylo úplně první? Úplne první bol tanec. To je taká celoživotná láska, alebo ja to nazývam, že dovednosť, ktorú som naozaj dostala od niekiaľ zhora. Podľa mňa každý umelec má nejaký talent, s ktorým podľa mňa sa narodí a pre mňa to bol tanec. Všetky ostatné veci sú dosť vypracované alebo vydreté, ale ten tanec bol taký veľmi prirodzený a milujem ho najviac. Potom to bol spev. Ešte len pred nejakými podľa mňa 10 rokmi som začala spievať a herectvo je veľmi čerstvá vec, ale veľmi, veľmi ma baví. Ale sú zase názory od mojej rodiny, že to herectvo vôbec nie je čerstvá vec, lebo že vraj som samozrejme bola herečka od mala. Komediant, proste od malička. Takže, ale beriem to tak, že fakt to herectvo, nikdy som na to nejak nepomýšľala, že by to mohla byť nejaká realita a stalo sa to tak vlastne pred 4 rokmi a veľmi ma to baví a strašne by som sa v tom chcela zdokonalovať. Na internetu je váš profil ve slovenštině. V kolonce Bydlisko máte Prahu. Wow. Původem tedy ze slovenského Prešova. Ano. Máme pocit, že ty východňáři jsou taky trošku jako patrioti dost. Jo, u vás. Jo. Čím vás chytla Praha? Je to jenom práce nebo láska? Ja už som vlastne z Prešova odišla, aj keď ja mám veľmi rada práve východ Slovenska, tak už od mala ja som ako keby fakt túžila a tušila, že by som chcela ako keby vidieť svet a už v 17 som vlastne odišla do Bratislavy, tam som žila asi 5-6 rokov a medzi tým som cestovala, splnila som si sny chvíľu žiť v New Yorku, chvíľu žiť v Paríži, kde som pracovala a spoznala strašne veľa ľudí. A potom to bol vzťah, ktorý ma priviedol do Prahy a medzi tým som znovu odišla do Paríža a povedala som si, že už sa teda akože nevrátim. A prišiel ďalší vzťah. A tá Praha sa mi stala takou osudnou, ale je to asi najlepšie rozhodnutie môjho života. Zatiaľ ho vôbec neľutujem, pretože Praha je
fakt úžasný, taký ten stred toho, kde naozaj môžem vycestovať kam chcem a chvála Bohu ten vzťah drží. Takže... A slovenská jídla vaříte? Áno. Jo, co nejlíp? Tak akože také klasiky, ale to sú podľa mňa aj české, akože halušky sú teda slovenské, ale... A máte třeba svíčkovou, máte taky u vás? Nebo? No nemáme, to sa učím teraz od priateľovej mamky, ale také klasiky, segedinský guláš a rôzne knedliky a tak to tak ten segedinský guláš taky není úplně váš. Není, asi, to je... No, ale skoro, hovorím, ale tak halušky. A s brinzou nebo se zelim? Já mám rada oboje, ale s brinzou. Já taky radši. Já jsem zase někde čet, že ze zelim to nejsou halušky, ale strapačky. Strapačky. Že jo, je to tak. Ale nevím prečo, ale je to tak. je to samý, ale prostě říká se tomu jinak. Společně s námi dnes na Frekvenci 1 Alžběta Zea Ferencová. Pokračujeme dál na Frekvenci 1 dnes v dobré náladě opět a znovu herečka Alžběta Zea Ferencová, taky zpěvačka. Já to nebudu říkat všechno, abych to určitě nevadí. Že nevadí to, že jo. Ale jste umělec. No, ano, cítím se tak. Každým coulem. Tak teďka trošičku odbočíme. Jo, co vy a sport, jarňáky v plném proudu, navíc dneska startuje Jizerská 50. Co na běžkách? Tak ja čiastočne bývam aj v Liberci, takže tam tým žije to aj celé mesto a celé to okolie. Čo ja a bežky ste No. Bohužiaľ. Nebo dík možná. No nie, viete čo, tým, že som celý život tancovala, tak ja naozaj teraz doplňam také tie medzery v tom, že tie nohy pre mňa boli v minulosti úplným základom živobytia. Tak ja som naozaj neskúšala iné športy, musela som sa fakt chrániť a okrem takých klasických nejakých školských alebo behu som nerobila skoro žiaden šport. A teraz práve ako môj priateľ je z Liberca a už tam nejakých 6-7 rokov pobudám, tak ma to strašne láka, ale bohužiaľ ja proste neviem ani lyžovať. A bežkovať som raz skúšala. A dopadlo to veľmi katastrofálne, padla som na zadok a potom ma bolel ešte 2 roky. Ešte 2 roky. Lebo som priamo padla na tú kostrč. No. Jakože fakt 2 roky to bolo cítiť ešte. No, ale teraz by som sa znovu do toho chcela skúsiť oprieť. Už to nebolí. A buďte v klidu, já jsem taky z Liberce a začal jsem lyžovat až v Praze. No fakt, vidíte. No, to je prostě taková tam trošku deformace pro některý. No. Alžběta Zea Ferencová je dneska s námi na Frekvenci 1. Modelka, herečka, zpěvačka, tanečnice, talent snad úplně na všechno a ještě krásná. Alžběta Zea Ferencová. Tak steku trošku. No. Když má někdo všechno a někdo nic. I když to modelingu je pravda, že vás poprvé odmítli kvůli výšce? No, áno, to boli také, tak v minulosti to už je, ježiš, teraz prezradím, je to skoro 13 rokov, čo som bola na Miss Universe a to bola taká prvá skúsenosť, kde som fakt bola prekvapená, bola to veľká náhoda, oni robili nejaký casting, proste ma tam videli, ale ja som nešla na ten casting, lebo predstava Miss pre mňa bola, že musíte mať 175 cm a vlastne v živote som tam ani nevidela za môjho nejakého detského pozerania televízie dokonca ani rómske dievča, takže mňa to nikdy nenapadlo. A to mi tak akože otvorilo dvere, zúčastnila som sa toho, bola som o 12 a potom boli nejaké malé prehliadky, ale na tom Slovensku vtedy som moc nemala s tým prácu a vlastne paradoxne až keď som sa presťahovala do Prahy, dajme tomu v nejakých 25-26 rokov som tu získavala rôzne akože fashion joby a reklamy a čím viac vlastne som bola pre nich zaujímavejšia aj tým svojím pôvodom, aj a nevadila výška, celý svet sa v tom zmenil, tak som vlastne začala pracovať až takto neskôr, dá sa povedať. Proč se vlastně tak strašně lpí nebo lpělo? Já mám pocit, že už to snad jako není, že by holka prostě měla mít 175 a pokud nemá, tak je prostě jako odepsaná v modelingu. Ale jako vypadají líp na fotkách? Nebo tak, proč to tak jako je? Ono asi tie prehliadkové móla a tie prehliadky, asi na tom niečo je. Samozrejme trošičku lepšie vyzerá ten odev na vyššej babe, si myslím, ako na nejakom nižšom človeku celkovo. Vyššej baba, ale nižšej človek. Takže sme si to rozdelili. Lebo pretože už nechcem nikoho nestrčiť. Prehliadky môže robiť kdokoľvek. Takže áno, asi to bude o tom. A vlastne to vyzerá vizuálne možno lepšie v určitých prípadoch, ale potom si myslím, že sa to celé tak nejak zrušilo a celkovo si myslím, že tie súťaže Miss Universe už nie sú také relevantné, takže ako boli předtím. Já se k něčemu přiznám, jo. Ty jsi taky tam byla. Ne. Já jsem fakt jako hodně malý pivo. Ale já když jsem byla malá,
tak jsem viděla, že nikdy nebudu letuškou a myslela jsem si, že ty letušky musí mít tu vejšku kvůli tomu, aby dosáhly nahoru. To je vtipné. Jakože to není kvůli tomu, aby dobře vypadaly na palubě, ale že prostě když je malá, tak tam nedosáhne. Alžběta Zea Ferencová je spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Spolu s námi dnes na Frekvenci 1 Alžběta Zea Ferencová. My jsme tady tak trošičku vzpomínali ten modeling. Setkala jste se někdy v zákulisí s nějakými naschvály? Jak se občas vypráví? Já nevím, schovaná lodička, zašitej zip. To se dělá, jo. To dělají modelky, že vám schovají botu. Asi, akože matne si na to nejak spomínal, lebo fakt tá moja účasť na tej Miss bola už dávno, ale akože pamätám si, že tam boli nejaké na tom finále veci. A mne teda záhadne zmizli, to je vtipná storka, mne záhadne zmizli také vypchávky do podprsenky. Viete, také tie, čo sa nalepia. Ja. Také mohla zmiznúť jenom jedna. No, tak. Takže to bolo dosť vtipné a skôr sa tam diali také akože veci, ktoré si myslíme, že sa dejú len vo filmoch a podľa mňa sa dejú naozaj. Ale to je na dlhšiu tému, ale tak áno, naozaj tam panuje skôr taká nevraživosť potom v rámci tej váhy a kto zje viac a kto zje menej. To som tam naozaj zažila, že boli tam dievčatá, ktoré nejedli skoro vôbec a v noci som počula od 1 rána do 6 rána, ak sa prechádzali vo vysokých podpadkoch, aby proste chodili a tak. Takže to boli také divné veci pre mňa, ale zároveň ja stále hovorím, že to bola vec, ktorá mi otvorila dvere do toho sveta, inak by som sa z Prešova asi nejak nedostala. Takže zároveň som vďačná, ale som vďačná za to, že som mala svoju hlavu a že som vedela, že cez ten modeling alebo cez tú Miss Universe sa chcem dostať hlavne k tomu tancu a umeniu a spevu. A povedlo sa. No, áno, chvála Bohu. Co by z vás bylo, kdybyste zůstala v Prešově? Neviem, no pravdepodobne ja som študovala pedagogickú akadémiu, pedagogickú a sociálnu akadémiu, takže a veľmi ma to bavilo a aj tak premýšľam teraz, že by som pokračovala vo vysokoškolskom štúdiu. Mala som teda dlhú 13-ročnú pauzu, ale bola vyplnená stále prácou, takže asi by som, neviem, učila, ale zároveň by som sa možno snažila robiť stále ten tanec a hudbu, možno by som bola učiteľka tanca. Společně s námi dnes na Frekvenci 1 herečka Alžběta Zea Ferencová. Alžběta Zea Ferencová je tady dneska s námi. No, tak je to. U nás vás proslavil hlavně seriál Iveta, tady v Česku. V režii Honzy Hřebejka podle scénáře Petra Kolečka. Ten příběh je trošičku inspirován příběhem jeho ženy. Ano. Alespoň lehce. Vy ste sa niekdy s Anetou setkala? Áno, ono je to dosť vtipná celá náhoda a keď sa mi ozvali, to bola vlastne tá taká prvá veľká skúsenosť herecká, predtým boli také menšie a povedali mi ten príbeh, tak som chvíľku, ja som netušila, kto bol Peter Kolečko vtedy, alebo teda nejak iba z počutia, ale nejak som ho nevedela. A smiala som sa, že je to vtipné, lebo keď mi povedali celý scenár, tak to bol skoro môj príbeh. Vlastne dievča z východného Slovenska, Rómka, ktorá sa dostane na Miss Universe a blablabla. Takže to bolo dosť vtipné a ja som Anetu práve poznala už v roku 2011, keď ja som bola na Miss a myslím, že ona bola rok predtým alebo tak a v rámci nejakých modných návrhárov sa vyskytovala aj na Slovensku, takže naše cesty sa takto stretli, poznali sme sa veľmi dlho, ale nie nejak akože blízko, ale vedeli sme o sebe. A takže ja som, ale netušila som, že to je úplne jej príbeh, až potom, keď mi to povedali. Takže celá vtipná situácia je, že to bol veľmi podobný príbeh aj môjmu životu. Takže si myslím, že preto ten seriál, tá prvá séria bola tak skvelá, pretože to nebolo ťažké zahrať. Byla ste to vy? Alebo takto. Raz pán Kraus mi povedal v show, že je veľmi ťažké zahrať seba, ale ja som mala veľkú pomoc, skvelú, od najlepších hercov, ktorí tam so mnou hrali a zároveň som naozaj prežívala také tie situácie, ktoré som veľmi dobre poznala. On je to seriál o životě, lásce, o nesplněných snech a předsudcích právě. Vy jste se někdy setkala jako s rasismem? No, tak jasné, ale zároveň jasné, tak také tie základné veci, škola, prvý stupeň. Takže prostě spíš u nás ve světě předpokládám tam... Ve svete ani moc ne, práve že nie, ale nikdy som nezažívala nejaké úplne, akože samozrejme pár ich bolo, ale vždy to väčšinou bolo také dajme tomu detské, nechcem to nazývať nevinné, nechcem to nejak podceňovať, ale v tej škole sa to veľmi rýchlo upravilo vďaka tomu, že ma spoznali a tí ľudia ovplyvnili môj život doteraz najviac vlastne. To boli moji priatelia. Na strednej som to nejak ako nevnímala, potom v práci. Takže to bol taký ten, ja to stále nazývam, že to nie je priamy rasizmus, ale že je to taký
podprahový, že práve v rámci herectva alebo tak, vlastne nie je veľmi jednoduché si zahrať akúkoľvek postavu, lebo na Slovensku aj v Čechách sme dosť boli, aj sme ešte limitovaní tým, že majú predstavu, že tá tmavá pleť alebo tá rómska herečka, alebo dajme tomu Černoch, alebo iná národnosť musí hrať len tú svoju národnosť a to je veľmi frustrujúce. Takže v rámci tohto, ale myslím, že práve tou Ivetou a práve Polícia Hvár, ktorú som tiež vlastne v Čechách hrala, kde to nebolo špecifikované, čo som, tak sa to trošku snažia prelomiť a myslím, že v Čechách to ide ešte oveľa lepšie než na Slovensku. Takže dúfam, že sa tu môžeme stretnúť o rok a povedať, že sa to teda deje viac a viac. Tak jo, moc děkujem, že jste si na nás udělala čas, ať se daří. Ďakujem za pozvanie. Alžběta Zea Ferencová byla dneska s námi na Frekvenci 1.